Veľkú výzvu mali v nedeľu pred sebou martinskí hádzanári. Na domácej palubovke chceli v rámci 13. kola najvyššej súťaže oplatiť súperovi z Bojnic prehru z druhého kola, keď na ich palubovke ešte 9. septembra prehrali o 10 gólov výsledkom 24-34. Bojničania však majú sezónu výborne rozbehnutú a evidentne do martinskej športovej haly si reputáciu neprišli pokaziť. Martinskí hádzanári, ktorí sa museli v tomto zápase popasovať nielen s ambicióznym rivalom, ale aj absenciou viacerých hráčov, boli spočiatku Bojničanom vyrovnaným súperom. Zápas sa začal lámať krátko pred koncom prvého dejstva, keď si hostia vytvorili štvorgolový náskok a v druhej časti len pritvrdzovali. Postupne vytasili všetky zbrane a domáci hoci dôstojne vzdorovali na výborne rozbehnutých strelcov na čele s kanonierom Briadkom nestačili. Zverenci trénera Miroslava Šranca napokon podľahli Bojniciam 21-34 a v tabuľke sú s tromi bodmi na poslednom 11. mieste, keď len s horším skóre zaostávajú za Modrou. Do konca roka majú pred sebou ešte 3 zápasy. Najbližšie pocestujú do Košíc. 14. decembra privítajú na domácej palubovke Topoľčany a kalendárny rok uzavrú 18. decembra na horúcej pôde Považskej Bystrice.